Miňo, niektorí ľudia hovoria, že eurokampaň je nudná, niektorí hovoria, že celkom zrušo, ako to vidíš ty. Ja si myslím, že táto eurokampaň nemá obdobu v dejinách Slovenskej republiky, pretože sa jej venujú všetky politické strany s ďaleko väčším nasadením, ako to bolo v minulosti, keď sa ten mandát europoslanca vnímal ako nejaký zbytočný politický dôchodok pre tých, ktorí si tam chceli odložiť. Ale teraz, vzhľadom na to, aké zásadné témy Európska únia rieši a akým zásadným spôsobom vplýva na kvalitu a budúcnosť nášho života, tak mám taký pocit, že množstvo politických strán začína konečne objavovať význam a dôležitosť európskych volieb a to nebezpečenstvo, ktoré nám z Európskej únie hrozí. Takže ja to vnímam len a len pozitívne, keď sa o význame Európskeho parlamentu hovorí viac a viac, pretože Slovenská republika mala ešte dve volebné obdobia dozadu 13% volebnú účasť do Európskeho parlamentu. To znamená, ľudia si do parlamentu, kde sa rozhodovalo o ich životoch, prakticky ani len nešli vybrať svojich vlastných volených zástupcov. A ak sa tento trend zmení, tak to bude len a len pozitívne. Ty si z východu, žiješ na východe, myslíš, že ľudia tam pôjdu voliť, alebo prečo by mali ísť voliť? Ja veľmi dúfam, že ľudia tam voliť pôjdu, ale prajem si, aby ľudia išli voliť na celom Slovensku, od západu na východ, od severu na juh, pretože tieto voľby sa budú dotýkať životov každého jedného z nás. Ja to rád hovorím, že tieto voľby zmenia naše životy, či chceme, či nie, buď k horšiemu, alebo k lepšiemu. Pretože keď sa Bruselu podarí zrealizovať všetky tie náležitosti, ktoré majú v pláne, to znamená zákaz aut so spaľovacím motorom, aby si normálne bežné auto nemohol kúpiť človek, ktorý má priemernú výplatu alebo dokonca podpriemernú výplatu, rovnako emisné povolenky pre domácnosti, aby kúrenie v našich domoch a bytoch bolo predražené kvôli tomu, že niekto má svoju nezmyselnú agendu, alebo nám sem budú voziť Afričanov a Arabov, tak náhle všetci zistíme, aký výrazný vplyv na naše životy má bruselský parlament. A preto si myslím, že ľudia by aj na východe, aj na západe mali ísť voliť, pretože či sa nám to páči alebo nie, či je Brusel pre nás ďaleko alebo nie, rozhoduje sa tam. A či voliť pôjdeme alebo nie, nejakí poslanci tam sedieť budú. Ľudia často hovoria, v Bruseli sú fantastické výplaty, v Bruseli sa majú tí poslanci dobre, majú sa tam dobré úradníci, to všetko je pravda. Lenže či sa nám to páči alebo nie, tak to takto stále v tejto chvíli je. A keď voliť nepôjdeme, buďte si istí, že progresívci voliť pôjdu. A ty si tam navolia tých svojich eurohujerov, ktorí budú hlasovať za každú hlúposť, ktorú sa im navrhne, alebo si tam volíme vlastencov, ktorí sa tomu postavia. Republika sa v prieskumoch blíži k 10%. Je vašou ambíciou mať dva mandáty? No, našou ambíciou je úspieť v týchto voľbách samozrejme čo najlepšie, ale predpokladám, že to je ambícia každej jednej politickej strany. Každá strana hovorí, že má najlepšiu kandidátku, ale fakt som sa stretla s ľuďmi, ktorí hovoria, že majú problém vybrať dvoch kandidátov z vašej kandidátky. Tak to potom je recenzia, ktorú som chcel počuť, pretože ak ľudia nemajú na kandidátke koho vybrať kvôli tomu, že nevedia nájsť vhodného kandidáta, pri ktorom by si vedeli predstaviť, že bude ich záujmy zastupovať v Bruseli, je to zlý príklad alebo zlý prípad. Ale ak majú tých kandidátov kvalitných tak veľa, ako napríklad Hnutí Republika, keď to hovoria, beriem to tak, že je to fakt, tak je to určite tá lepšia verzia, pretože logicky tých kvalitných kandidátov je tam dostatok. A ja som osobne presvedčený, že Hnutie Republika má aj vďaka tomu, že tú kandidátku otvorilo a že spojilo vlastenecké politické sily naozaj najkvalitnejšiu kandidátku, ktorú môže ľuďom v týchto voľbách ponúknuť. A nie len preto, že sú tam kandidáti z Hnutia Republika a rôzni nezávislí kandidáti, ktorí sú či už občianskí aktivisti, novinári alebo bývalí politici, či prípadne regionálni politici, ale aj preto, že hoci sa na mnohých veciach možno nemusíme dokonale zhodnúť, môžeme mať na veci rozdielne pohľady, alebo prípadne môžeme sa líšiť v názoroch, ako ktorékoľvek kroky dosiahnuť, máme zásadnú istotu v kľúčových bodoch našej kampane. Či už, že odmietame digitalizáciu Európskej únie v tých nebezpečných trendoch, ako sa vyvíja teraz, digitálne euro, digitálna identita, alebo všetci unblock odmietame migračný pakt, alebo všetci odmietame Green Deal a agendu zákazu spaľovacích motorov a obmedzenia normálneho života a produktivity bežných ľudí. Čiže keď človek ide voliť to Hnutie Republika, bez ohľadu na to, koho krúžkuje na tej kandidátke, môže si vybrať samozrejme dvoch, tak má istotu, že do Bruselu spolu s nejakými konzervatívnymi vlastencami alebo normálne uvažujúcimi ľuďmi neposiela nejakého ďalšieho liberála. A to tiež si myslím, že je pre mnohých ľudí veľká výhoda, aby si mohli vybrať bezpečne toho svojho favorita. Lebo o to viac by to, ak to budete 10% alebo dva mandáty, o to viac si myslím, že to bude autentickejší a organickejší výtlak, nazvime to, lebo vy nemáte prístup do mainstreamových médií,
vaše médiá, ktoré ste mali, vás často rušili, blokovali a tá komunikácia je potom veľmi ťažká s voličmi. Nepochybne, o to viac aj ďakujem tebe, že mám takýto priestor, kde vôbec môžeme ľuďom adresovať tieto slova a vnímame nebezpečné tendencie sociálnych sietí obmedzovať kohokoľvek, kto sa vymýká z tých trendov a progresivistických názorových prúdov, ktoré na sílu do ľudí tlačia. No a keďže tieto mainstreamové médiá účelovo cenzurujú Hnutie Republika nie len dnes, ale dlhé roky, bez ohľadu, či sme boli alebo neboli poslanci Národnej rady, veď ja som bol 7,5 roka poslanec Národnej rady a nedostal som nikdy ani jednu pozvánku do RTVS. A dnes tí ľudia, ktorí tam takýmto spôsobom bačovali doslova, budú hovoriť o cenzúre a o šikane zamestnancov a budú sa tváriť na protesty. Kde boli vtedy, keď cenzurovali konkrétne názorové prúdy? A Milan, keď išiel Uhrík do Slovenského rozhlasu, tak tam bol protest, tak nechceli ho pustiť, nejaké billboardy tam mali pred parlamentnými voľbami. Áno, to boli takí smiešní aktivisti, to si dobre pamätám, tuším niektorí napojení na Progresívne Slovensko, ale to už je taký folklór u týchto ľudí, ktorí radi hovoria o cenzúre teraz, konkrétne, keď ich v skutočnosti nikto necenzuruje, ale pri skutočnej cenzúre, keď napríklad mne a Kultúrblogu a ďalším ľuďom vypli, normálne vypli bez udania dôvodu celé kanály, na ktorých sa roky budovalo a ktoré sledovali desiatky a stovky tisíc ľudí, tak samozrejme nemali o cenzúre žiadne námietky, vôbec naopak sa tešili, hovorili o tom, že internet ako teraz, že bude bezpečnejší priestor, pretože oni sú tak totalitne naladení, že keď sa ich názorovým oponentom obmedzuje právo na slobodu slova, tak to vnímajú ako bezpečnejší priestor. Samozrejme pre ich totalitu, pretože každá totalita sa bráni tak, že názorových oponentov zatvára, ruší, obmedzuje, cenzuruje a preto je pre tú totalitu bezpečnejšie takto fungovať. YouTube včera vypol, zmazal kanál Danielovi Bombicovi, Danimu Kolárovi, kde mal 80 000 sledovateľov a milióny videní. Ako vnímaš to, že vypínajú zo sociálnych sietí len ľudí, ktorí nesúhlasia s liberálnymi, progresívnymi nejakými teóriami politikov? Luboš Bláha bol vypnutý, Rudo Huliak bol vypnutý, teraz Dani Kolár. Nie je to divné, že len jedných názorových oponentov vypínajú? Pozri, v prípade Daniela Bombica by som sa mohol hrať na malicherné osobné spory a vyťahovať tu, že o mne klamal alebo sa sťažoval a kľudne by som mu mohol aj popriať nejakú cenzúru, ale nikdy to neurobím. Naopak, ja vždy budem stať principiálne na strane slobody slova. Ak niekto verejne prezentuje svoje politické či iné spoločenské, kultúrne, akékoľvek názory na čokoľvek, čo sa deje a nevymedzuje to z rámcov zákonov Slovenskej republiky, o ktorých si myslím, že sú aktuálne zlé a mali by byť ďaleko viac s ohľadom na slobodu slova, tak nikomu nebudem priať cenzúru. A mne jedno, či je to liberál, či je to konzervatívec, či je to vlastenec, či je to národniar. Skrátka, cenzúra je cesta do pekla vždy, keď sa to začne zavádzať. Preto so zdesením a veľmi negatívne vnímam to, že ho teraz vymazal ten YouTube, navyše bez udania dôvodu z večera do rána. Je to úplne to isté, čo sa stalo Kultúrblogu, čo sa stalo môjmu kanálu na YouTube, ktorý mal tiež 17 000 odberateľov, bez akéhokoľvek odôvodnenia z večera do rána nás vymazal. Sú to prípady tých politikov, ktoré si spomínala. Jednoducho katastrofa, ktorá vplýva práve iba na týchto konzervatívnych alebo vlasteneckých, alebo ľudí, ktorí skrátka oponujú tomu progresívnemu trendu. A je to úplne zrejmé, že tieto korporácie zo Spojených štátov amerických, ktoré vlastnia či už YouTube, v tomto prípade Google, alebo Facebook, Meta, Instagram, tieto korporácie majú svoju konkrétnu politickú agendu a zneužívajú svoje monopolné postavenie na trhu preto, aby presadzovali cenzúru za účelom úspechu ich favorizovaných politických síl. Je to strašné, lebo radi hovoríme o tom, že je tu nejaké zahraničné politické zasahovanie do vývoja spoločenských činností alebo prípadne do politického vývoja a politických volieb ako takých. Ale toto je ten najväčší príklad politického zasahovania do slobody demokratickej politickej súťaže. A je nevyhnutné, naozaj nevyhnutné a žiadam týmto vládu fakt milo a v dobro a v záujme aj nás, aj vlády ako takej, aby zasiahla voči týmto sociálnym sieťam a nastavila pravidlá, kedy nebudú môcť cenzurovať politické názory nevybočujúce z rámca zákonov Slovenskej republiky. No áno, je pravda, že vy ste mali nejaké kleše s Danim Kolárom v minulosti, ale on stihol ešte urobiť stream s vašimi kandidátmi do europarlamentu, do eurovolieb. Tibor Eliot Rostas tam bol, Pavel Slota tam bol a vlastne potom tam bol Jan Baranek a pár hodín na to už ten YouTube bol vypnutý. Takže to chcem povedať, že podporil vlastne aj vás vo voľbách ako Hnutie Republika, vašich kandidátov. No ja som len a len rád, ak dal priestor komukoľvek na vyjadrenie svojich slobodných názorov. Vnímam to ako pokrok a správny krok. A o to viac musím povedať, je to jednoducho nespravodlivé, nefér, že niekto môže bez akýkoľvek problémov svoj politický kanál alebo akýkoľvek iný YouTube kanál budovať, hovoriť, vysiela tam čokoľvek, myslím tým progresívcov,
klamať tam o ľuďoch verejne a neexistuje nejaký problém YouTube ho len tak nechávať ďalej fungovať, ale niekto, kto povedzme dáva priestor aj iným názorovým spektrám, je zmazaný z večera do rána z vôle nejakej korporácie. To je nebezpečný trend, lebo ja hovorím stále, že štát musí regulovať subjekty, ktoré majú vplyv na výkon verejnej moci alebo prípadne na volebné výsledky. Pretože ak je tu korporácia, ktorá má monopolné postavenie na trhu v otázke nejakých informačných tokov a my nezasiahneme k tomu, aby sme tejto korporácii nastavili jasné pravidlá jej fungovania, aby nemohla vplývať na výsledky volieb, tak to vovedie ku katastrofe. Veď si len predstav, že by sme napríklad Slovnaftu zrušili protimonopolné opatrenia. Pokojne by nám mohli dať tankovať benzín a naftu za 5 eur za liter. Prečo by nie? Veď sú monopol a nemá ich kto ohroziť a keď to tak nastavia, tak to takto skrátka bude. A kvôli tomu štát pristúpil k regulácii tohto monopolného odvetvia, aby to jednoducho ľuďom neurobil. Lenže v prípade sociálnych sietí sa stále na niečo čaká, hoci oni na Slovensku podnikajú, dosahujú tu zisky, majú príjmy z reklamy a vidíme, že cenzurujú konkrétne názorové prúdy s cieľom vplývať na demokratickú politickú súťaž. Toto je protiústavné, toto je zasahovanie do slovenského politického vývoja a Slovenská republika sa musí brániť. My sme to mali v politickom programe ako Hnutie republika. Keby sme boli v Európskom parlamente, jasne to presadzujeme, že národné štáty sa musia voči vplyvu týchto korporácií, ktorý vedie k zvýhodňovaniu, účelovému zvýhodňovaniu formou cenzúry týchto progresívnych názorov brániť. Progresívne spektrum, politici a novinári boli jasali od rána, že super, čo sa stalo a internet je bezpečnejší priestor a vlastne oslavovali to, že Danimu Kolárovi zrušili ten YouTube-ový kanál, ale na druhej strane, teda YouTube je súkromná spoločnosť, na druhej strane, keď sme my videli kauzu Michala Kovačiča, Markiza je tiež súkromná televízia, porušil tam nejaké regule, je tam štrajkový výbor, do štrajkovej pohotovosti vyjednávajú a tam ako keby už to ľuďom nevadilo, že vlastne je to to isté, ale na jednej strane spektrum opozičné sa teší z vypnutia bombica a koaličné zase sa teší, že nie je tam Kovačič, lebo videli, že boli jednostranní. Vidíš v tom nejakú paralelu v týchto dvoch veciach? Ja by som to až tak priamo neporovnával z jedného dôvodu. Predstav si, že by nejaký robotník vo fabrike sa rozhodol naraz, že zastane prácu, že on nebude robiť to, čo mu jednoducho nariadili v rámci pracovnej smeny a vynadá celému svojmu vedeniu a na druhý deň, keď ho samozrejme na hodinu prepustia, povie, no ale páni, prečo ste ma prepustili, ja tu chcem pracovať, on povedal, ale ty si nám všetkým vynadal, ty s nami nechceš mať nič spoločné, nesúhlasíš s našim názorom. Áno, z toho hľadiska, hej, máš pravdu. On úplne flagrantne porušil pracovnú disciplínu a preto zamestnávateľ sa môže sám rozhodnúť, koho bude zamestnávať a komu bude platiť výplatu. Ale v prípade Facebooku či YouTube je to úplne iné, pretože Kovačič môže na Facebook napísať čokoľvek. Kovačič môže natočiť na Facebook, na YouTube, kdekoľvek čokoľvek, ale napríklad ja alebo spomínaný Daniel Bombic už nemôžeme, pretože nás cenzurujú, pretože nás vypnú, pretože nás takýmto spôsobom účelovo obmedzujú. A v tom je ten flagrantný rozdiel, pretože keby Facebook prepustil nejakého svojho moderátora, ktorého zamestnáva, ktorý tvorí nejaký obsah, poriadku, to je niečo úplne iné. Ale keď Facebook obmedzuje legálnu politickú súťaž, to je katastrofálny zásah do slobody demokratického volebného procesu. Čiže ten Kovačičová kauza nemá s cenzúrou nič spoločné. To je pracovnoprávny spor. Niečo, čo rieši občiansky zákonník, to nemá ani s ústavou, s trestným zákonom, cenzúrou, politikou, nič spoločné. A keď sa Kovačičovi nepáči, veď si môže založiť vlastnú televíziu, no nie, a môže vysielať, čo len chce. Lenže keď to nechce a keď takýmto spôsobom narieka o cenzúre a idú do štrajkovej pohotovosti, je to ich problém. Ja osobne poviem prísny, budem krutý, Markízu nepozerám, jej obsah nepovažujem za obohacujúci pre môj život a či tá televízia bude alebo nebude, nebude mi na tom veľmi záležať. Ale keď Kovačič vo verejnom priestore nebude, budem to považovať za pozitívum pre Slovenskú republiku a verím tomu, že on by naopak o mne povedal to isté. Ale videli sme napríklad aj v Spojených štátoch, že Twitter ešte za starého vedenia vypol Donalda Trumpa. No to bolo absolútne neuveriteľné, že my sme sa dostali do stavu, kedy tieto globálne korporácie nemajú hanbu vypnúť aj prezidenta USA. Veď na tomto vidíme, že oni sa neštítia ničoho. Ja som už tedy na to upozorňoval, že my musíme zakročiť, musíme ísť príkladom, pretože tieto korporácie si uzurpujú právo ovplyvňovať vývoj verejného života v štátoch. To nie je ich úloha. Ak poskytujú ľuďom priestor na vyjadrenie svojich sociálnych interakcií prostredníctvom online formy, v poriadku. Ak poskytujú priestor na slobodnú politickú súťaž, v poriadku. Ak podnikajú predajom reklamy svojim užívateľom, všetko je to v medziach zákona a v poriadku. Ale v momente, keď si uzurpujú právo meniť výsledky volieb, lebo to reálne robia, ak Facebook má monopol na informačné pole v otázkach týchto sociálnych interakcií, myslím tým Facebook a Instagram,
a zároveň on povie, títo politici tam nebudú a títo tam budú, tak ty vieš logicky, že naraz istá skupina politikov nemá priestor dostať svoje informácie povedzme k miliónu občanov Slovenskej republiky, ktorí si práve z Facebooku a Instagramu vytvárajú svoj politický názor. Veď to je desivé, to je strašné, to isté platí o YouTube, preto musíme zakročiť. Pani prezidentka vo februári navštívila centrálu YouTube, rokovala tam s viceprezidentkou Leslie Miller. Dávaš si to nejak do súvisu, to, čo sa delo? Ona vtedy kritizovala, že na Slovensku je veľmi málo ľudí, ktorí kontrolujú obsah na týchto platformách. Ja si toto konkrétne stanovisko pani prezidentky a tu jej návštevu dávam do súvisu vtedajším zmazaním Ľuboša Blahu, mňa, Kultúrblogu, lebo to bol taká séria týchto vypnutí kanálov a dávam si to do súvisu aj s tým tzv. Shadowbanom, ktorému musím čeliť ja napríklad na Facebooku. To znamená, pre tých ľudí, ktorí tomu nerozumejú, vy síce máte právo nahrávať na tú sieť čokoľvek, čo tam dáte, ale hoď máte stránku ako ja 200 000 užívateľov, nikomu sa to na časovej osi nezobrazí. Aby ten obsah videl, musí ísť priamo na vašu stránku a až tak to tam reálne vidieť. Čiže oni povedia, veď my ťa necenzurujeme, ty si tam nahraj, čo len chceš. Akurát sa to nikomu z tých ľudí, ktorí si dali odber na tvoju stránku, nezobrazí. To sú nebezpečné a veľmi progresívne, to slovo sa tam hodí, prostriedky manipulácie verejnej mienky a vnímam to veľmi desivo. A rovnakú vec, ako Čaputová, robí aj súčasná Európska komisia. Oni prijali tzv. Digital Services Act, to je akt o digitálnych službách, ktorým dali Európskej komisii a Európskemu parlamentu nástroj, ako cenzurovať obsah sociálnych sietí. Oni argumentovali tým, že v Nemecku rastie strana AfD, ktorá má protiimigračnú retoriku a záujmom Európskej únie samozrejme dovieť do Európskej únie celú Afriku a celú Áziu. A keďže oni chcú obmedziť šírenie takýchto názorov, hoď sú legálne, demokratické a podľa môjho názoru aj mimoriadne legitímne a aktuálne v tejto dobe, tak si jednoducho povedali, že oni budú vypínať tieto záležitosti. A môj pohľad je presne opačný. Jediný spôsob, ktorým sa môže Európska únia montovať do týchto sociálnych sietí, by malo byť, že im nastavia jasný rámec ich činnosti v tom zmysle, nebudeš cenzurovať obsah, ktorý nejde do rozporu so zákonmi a ústavami jednotlivých členských štátov. Nie, že my budeme určovať, ktorý obsah budeš cenzurovať. To sú desivé totalitné praktiky a aj preto hovorím o týchto európskych voľbách ako o kľúčových, pretože za tento Digital Services Act hlasovali väčšina slovenských europoslancov. Viete, dobre, všetci progresívci hlasovali za to aj niektorí europoslanci, ktorí sú zo súčasných vládnych strán a ja hovorím jedno, my musíme byť tvrdo proti takýmto nástrojom, lebo to vedia kedykoľvek proti nám zneužiť. Tu len dve pripomienky, že pred voľbami ste boli opozičné spektrum a opäť vypli najsilnejších z opozičného spektra, nikoho z iného spektra, progresívcov. A teraz aj tá retorika, ten volebný program progresívcov je, že musíme kontrolovať obsah na internete. Aj Veronika Ostrihoňová chce sa zasazovať o nejakú kontrolu šírenia obsahu na internete, bezpečnosť internetu a hoaxy, dezinformácie. Kto posudzuje, čo je hoax, čo není hoax, čo je dezinformácia? Veď predsa ona mala tú svoju reláciu, kde si volala ľudí z jedného spektra a tiež by sme mohli hocičo vyčítať jednostrannosť takejto relácii. No veď presne to je ten príklad, že oni sú absolútne neobjektívni, zaujatí a je to príklad totalitného myslenia. Bezpečný internet. Veď to sú frázy, ktoré by človek čakal niekde v Tretej ríši alebo v Sovietskom zväze, v nejakých totalitných zriadeniach. Bezpečnosť verejného priestoru, triedny nepriateľ, rasový element na vyhľadenie. To sú strašné veci. Týmto to začína. Dehumanizujú oponenta ako šíriteľa nebezpečných konšpiračných teórií, dajú mu nálepku a potom to prerastie do takej fanatickej nenávisti, ako sme videli u toho Magora, ktorý strieľal na predsedu vlády, pretože týmto blábolom veril. On všetkým týmto blábolom, ktoré títo progresívci šíria, reálne veril. Oni takto manipulujú týchto ľudí k fanatickej nenávisti a zároveň dehumanizujú toho človeka v očiach takýchto Magorov a takto to potom reálne dopadne. Oni sú skutočným tvorcom nenávisti v spoločnosti a keď si vôbec chcú uzurpovať právo diktovať, ktorá informácia je alebo nie je hoax, alebo dezinformácia a rôzne iné frázy, ktoré používajú, tak to len podčiarkuje to, čo hovorím celý čas. Oni sú nepriatelia demokracie. Oni radi hovoria o demokracii, v skutočnosti chcú totalitu. Chcú totalitu a diktatúru jedného konkrétneho politického názoru. Ich politického názoru. Premýšľajú tak oni, premýšľa tak Európska komisia a presne preto vidíme túto obrovskú súhru, toto krásne podanie rúk medzi progresívnymi politickými stranami, Uršulou von der Leyenovou a Európskou komisiou, lebo to vnímajú rovnako. Oni chcú odstaviť všetky normálne politické prúdy v Európskej únii a znovu prizvukujem, buď ich to necháme urobiť, buď ich necháme nás úplne scenzurovať. O 5-ročné volebné obdobie Európskeho parlamentu už môžu byť prijaté také legislatívne normy, že naozaj už ani my nebudeme sa môcť takto slobodne rozprávať, no alebo ich zastavíme.
A na to, aby sme ich zastavili, potrebujeme v Bruseli odvážnych vlastencov z celej Európskej únie. Ako si vysvetľuješ ale, že u toho atentátnika Facebook, respektíve Meta, spoločnosť zablokovala jeho účet, zrušila do 2 hodín a bežný človek niekedy, keď tam vidí nejaký že nenávistný prejav, poukazuje na to, nie je to človeka, komu by povedal, nie je tam kontaktná osoba, píše si s chatbotom nejakým, trvá to aj mesiace, pol roka, kým príde k nejakej náprave. Poukazoval na to aj Peter Bielik v diskusii v teatri, že ako si to máme vysvetliť. No, podľa mňa tam mali osobný záujem na tom, aby sa obsah, ktorý súvisel s tým atentátnikom z toho Facebooku, zmazal. A teraz sa treba pýtať, prečo? Prečo mali osobný záujem tak, že promptne konali a zmazali jeho obsah? Lebo podľa môjho názoru to sú kľúčové informácie pre vyšetrovateľov tohto atentátu. Či nemal spolupáchateľov, či nebol niekým financovaný, či tam neboli ďalšie vplyvy, či tam neboli veci, ktoré sú kľúčové preto, aby sme vyšetrili, čo všetko viedlo k tomuto atentátu a hlavne preto, aby sme zabranili, aby sa takáto desivá nebezpečná udalosť mohla kedykoľvek opakovať. A ak Facebook takto zasiahol v takomto prípade, opätovne sa len počiarkuje to, čo hovorím celý čas, že vláda musí prijať účinnú legislatívu, ktorým týmto korporáciám klepne po prstoch, lebo ak im necháme toto Eldorado, ktoré sme videli aj v tomto prípade, no tak sa dopracujeme naozaj do spoločnosti, ktorá bude ovládaná týmito gigantickými západnými korporáciami, ktoré ale že vôbec nemajú záujem o slobodu slova pre nás všetkých. Veď ale pozrime sa na to, čo robia teraz s Elonom Muskom a s Twitterom. Oni jednoducho doslova motivujú rôzne firmy, aby prestali platiť reklamu na Twitteri, aby Twitter skrachoval. A prečo? Čoho sa Twitter dopustil? Že vytvoril väčší rámec pre slobodu slova, že odblokoval amerického bývalého prezidenta Trumpa, že umožnil slobodnejšiu a férovejšiu politickú súťaž na svojej platforme a za toto oni ho chcú položiť ekonomicky na kolena. Veď to je taká sonda do ich myslenia, že keď toto ľudí nezobudí, tak sa naozaj raz zobudíme do ale takej tvrdej totality, digitálnej a názorovej, že nám už možno nebude pomoci. A pred tým my varujeme a proti tomu bojujeme. Michal Šimečka, Progresívne Slovensko, aj na dnešnej tlačovej konferencii, ktorej ústrednou témou alebo názvom bolo niečo v zmysle, že Smer zneužíva meno Roberta Fica na eurokampaň, eurovoľby. Ako sa pozeráš na takúto tézu? V prvom rade, ja osobne som s veľkou radosťou prijal informáciu, že Robert Fico je už v domácej liečbe, že sa jeho stav zlepšuje a úprimne uprajem, nech je čo najskôr v čo najlepšom zdraví a čo najlepšom stave. A som zhnusený z správania progresívcov a Šimečku ako takého, lebo on celú svoju politickú kariéru zneužíva meno Roberta Fica na to, aby burcoval ľudí k nenávisti, aby burcoval ľudí do ulic, aby odôvodňoval a ospravedlňoval svoje choré politické praktiky a názory, aby odôvodňoval a ospravedlňoval svoje burcovanie nenávisti spoločnosti a dnes bude hovoriť, že niekto zneužíva meno svojho vlastného predsedu vo svojej politickej strane. Čo je toto proste za hlúposť? Čo je toto za desivú formu myslenia? Podľa mňa sa progresívci reálne boja, že v týchto eurovoľbách zase prehrajú. Že zase prehrajú a že uspejú niektorí kandidáti politických zoskupení ako Republika alebo niektorí kandidáti v Smere, ktorí nie sú ako z môjho pohľadu progresívna Monika Beňová a budú môcť zmeniť spôsob výkonu slovenských mandátov v Európskom parlamente. A to je kľúčové, to je dôležité, lebo dnes tam vidíme práve toho Hojsíka s Viezikom, ako kýdajú na Slovensko, prijímajú uznesenia. Dokonca napísali do uznesenia, že Petra Pellegriniho nezvolil národ, ale ruská dezinformácia, ruské tajné služby, čo je že ako psychoúled, na to už nie je normálnych racionálnych vysvetlení. A samozrejme, že tí západní progresívni europoslanci im to odhlasovali, lebo o tom nič nevedia a úprimne je im to jedno. Povedia si, keď to tvrdí Hojsík, ktorý je náš zástupca našich progresívnych bláznovstiev na Slovensku, tak to asi bude pravda. A oni sa boja, že tých Hojsíkov, Viezikov teraz ľudia vo voľbách prečíslia, vedia, že sa nedá voliť zo zahraničia, kde mali 60 či 70 tisíc hlasov a sú zdesení. Preto nariekajú, preto pláčujú, že niekto zneužíva meno Roberta Fica. Pritom sú to oni, kto najviac a najhorším spôsobom zneužívali mena aj vtedajších opozičných politikov v minulej vláde, aj súčasných vládnych politikov na to, aby šírili a ospravedlňovali svoju nenávisť a dehumanizáciu politických oponentov. Ale Michal Šimečka si to nepriznáva, že burcovali alebo zneužívali jeho meno na tých protestoch. Ani sme nepočuli z jeho úst nejaké ospravedlnenie, že mu je to ľúto, nejakú sebareflexiu. Viem, že veľkej časti národa to chýba, takáto nejaká sebareflexia, ospravedlnenie. Lebo oni tej sebareflexie nie sú schopní. Oni sú skutočne nenávistní fanatici. Preto ten politický program, v ktorom majú cenzúru, preto to volanie po bezpečnom internete bez iných názorov, ako sú tie ich.
preto, keď Progresívne Slovensko čokoľvek komentuje aj vo vzťahu k nám alebo k Smeru, tak používajú nálepku mafiánsky smer, fašistická extremistická republika. Oni vedia, prečo to robia. Pretože ich dlhodobým cieľom je dehumanizácia svojho politického oponenta. Veď Šimečka nie je úplný hlupák, on tuším vyštudoval Oxford. On nie je padnutý na hlavu. Oni veľmi dobre chápu týmto technika mediálnej manipulácie. O to horšie to v skutočnosti je. Lebo keď niečo človek robí bez vedomia dôsledkov si svojich činov, tak sa to ešte dá pochopiť, lebo je to proste no truľko, tak si povedzme. Ale keď to niekto robí sofistikovane, premyslenie a s tým najzvrátenejším úmyslom, ako to podľa mňa robí Šimečka a niektorí novinári, no tak je to úplne desivé, lebo to sú pre mňa jednoducho ľudia plní zloby, nenávisti a zla. Oni veľmi dobre vedia, ako tie nálepky fungujú. Vždy vo vzťahu ku konkrétnemu politikovi pridať nejakú negatívnu vlastnosť, automaticky to tam naliepať, len z toho dôvodu, aby ten človek podvedome, akokoľvek si spomenie na tohto politika alebo predstaviteľa takéhoto politického názorového prúdu, hneď mal v podvedomí túto nálepku a o to menej ako človeka ho vnímal. A preto sme podľa mňa videli aj to ospravedlňovanie násilia na Robertovi Ficovi. Veď na internete boli stovky, ak nie tisíce ľudí, ktorí písali, že si to zaslúžil, alebo ktorí sa z toho tešili. Úplne zvrátené formy myslenia, z ktorých ja som mal doslova zimomriavky. My sme preto podali trestné oznámenie, aby sa to vyšetrilo a dúfam reálne, že takí ľudia budú fakt do jedného potrestaní, lebo to je desivé a zvrátené. A prečo takéto niečo existuje? Prečo tí ľudia sa tešia z pokusu o vraždu? Prečo sa tešia z násilia, zo streľby v uliciach? Lebo toho oponenta svojho politického myslenia už dávno majú vo svojich očiach dehumanizovaného. A kto asi za to môže? Práve média, Šimečka, Sulík a podobní politici. Už len na záver, Miňo, kde ťa ešte budú môcť ľudia vidieť, alebo počuť, alebo stretnúť? Dnes si bol v Slobodnom vysielači, vo vysielaní, čo máš ešte v pláne? Idem ešte do nejakých alternatívnych médií, keďže tie mainstreamové nás asi nikam nepozvú. V stredu idem do Prešova, mali by sme tam mať nejaké stretnutie a ideme sa prejsť na tamojší jarmok. No a ja dúfam, že sa hlavne budeme mať priestor vidieť aj po voľbách, keďže voľby sú už túto sobotu a budem môcť zase precestovať celé Slovensko, ako aj v tejto kampani, vidieť sa s ľuďmi na Slovensku, pretože Slovensko milujem, vychovávam tu svoje dieťa. Teším sa z toho, keď Slovensko bude napredovať. Prajem si, aby bolo bezpečné, suverénne, hrdé. No a budem rád, keď ľudia budú zdieľať rovnaký názor a rovnaký pohľad na svoju vlasť, aby sme na ňu nekydali, ale naopak budovali ju a bojovali za jej bezpečnosť a budúcnosť. Miňo, ďakujem za rozhovor. Veľmi pekne ďakujem za tento priestor a prajem všetkým našim divákom príjemný, krásny zvyšok dňa.